Vieš, čo naozaj hýbe americkou ekonomikou? Je to týchto 5 čísiel, ktoré sleduje každý miliardár. Za prvé je to HDP. Predstav si, že by si spočítal všetko, čo sa v Amerike vyrobí. Od cheeseburgera až po iPhone. Tak to je presne HDP. Keď rastie o 2 až 3% ročne, super. Keď klesá, máme problém. Za druhé, inflácia. Tichý zlodej v peňaženke. Keď si včera kúpil vajce za $2 a dnes stoja 3, to je inflácia. Fed chce, aby ceny rástli len mierne, cca 2% ročne. Viac? Bolí to všetkých. Menej znamená to, že ľudia míňajú málo a to brzdí ekonomiku. Za tretie, nezamestnanosť. Keď je nezamestnanosť okolo 4%, všetko je v poriadku. Ale ak vystrají na 7 až 8%, ľudia prichádzajú o prácu, firmy škrtajú náklady a prichádza strach. Je to jeden z prvých signálov spomaľovania. Za štvrté, úrokové sadzby. Takzvaný plynový pedál Fedu. Predstav si Fed ako vodiča. Keď chce zrýchliť, zníži sadzby. Keď chce brzdiť, zvýši. Sadzby určujú, či si ľudia berú úvery, kupujú domy, firmy a investujú. Za piaté, spotrebiteľská dôvera alebo nálada národa. Keď sa občania cítia dobre, nakupujú, míňajú, cestujú, ekonomika frčí. Keď prestanú míňať, tak je to veľký problém.